Čaute, AliExpressáci. Takže dnes si povieme niečo o tejto krásnej čínskej lampičke. Lampička veľmi dobre svieti. A osvetľuje mi to podstatné, čomu sa dnes budeme venovať, a to je striebro z AliExpressu. Začneme napríklad týmto prsteňom. Tento prsteň má asi 3 mesiace, bol so mnou asi 4 krát v Aqua, čiže mačal sa celé dni a nosím ho každý druhý deň, čiže dosť. A celé dni. Umývam si s ním ruky, čiže je vo vode. No a hlavné je to, že je úplne ako keď mi prišiel. Vôbec nič sa mu nestalo. A má to samozrejme aj ten, no nenazvala by som to punc, ale je tam napísané 925. A netvrdím, že je to striebro. Chcem len povedať, že fakt mne drží. Alebo som natrafila na dobrý výrobok, neviem. Link bude samozrejme pod videom. Ideme na ďalší. Ďalší prsteň z tzv. Mincovné striebro Detto. Takisto tu má to číselko 925. Takisto sa so mnou máčal podobne ako tamten, nebudem to opakovať. Ale chcem povedať, že na tomto nie je to tak vidno, ale trošku ako by sa tu niečo šťuchalo. Stále to vyzerá dobre, hej, stále je proste pekný, lesklý. Len tuto zozadu už no vidno tam nejaké nedokonalosti. Dobre. Ďalej. Mám tu reťazku. Aj táto si dosť prežila vo vode a tak. A táto, no ja neviem, ja by som sama verila, že je to striebro. Veľmi pekná je, vôbec nič z nej nezišlo. Ani troška neščernela, ani sa nezošúchala. Proste kvalitka, link dám dole. A stála tiež, myslím, že stála 1 euro. No vážne. Fakt sranda. Dobre, ešte by som dnes ukázala, čo ja viem, 2 šatky, ktoré mi prišli. Voilà. Louis Vuittonka. Louis Vuittonka v hodnote 3,90. No a čo vám poviem? Taký klasický silonový materiál. Podstatná je vec tiež tá, že som chcela ružovú a prišla mi červená. A červenú moc nemusím. No ale ináč je fajn. Moja obľúbenejšia vecička. Prišla pred 3 dňami a už som ju aj 3 dní mala na sebe, no zamilovala som si ju na prvý raz. Je to akože desigual, hej. Fake, samozrejme. Bola tam nejaká zľava, takže stala 4,90. Link dám tiež. Má tu aj desigual niekde, hej, napísané všetko. Je to veľmi príjemný materiál. Je krásna, obrovská. To som ani nečakala za taký peniaz. Hej, veď viete, koľko stojí desigual nový. Sa to nedá porovnať. Proste úplne perfektná šatka. Dobre ľudia. Tak prajem pekný deň, pekné nakupovanie. Čus.